trošičku nižšie. Tam vidieť, že tam bol v minulosti brutálne tunely, cez ktoré sa prechádza vlastne južným Baskali, je vidieť, že sa tu jednoducho tehli a skály, bolo to postavené v minulosti, čiže tiež teda mohli hradného múru a miestnosti už okolo toho hradného múru. V tých miestnostiach sú ďalšie strielnice, že sú to miestnosti, ktoré sa zdržiavala hlavne tá hradná pôda. Hradnou bránou, to je najstaršia brána v strane jeho manželky Alžbety Palatinského kráľa Konstantina Žbojho. A posledná veta hovorí, že by nemala cenu ani ľudská práca, ani vdelstvo. Katolizácie. Hora nadol, to je vlastne najstaršie časti, čo je vlastne citadela, postavená v 13. storočí. To je ten najväčší kolos, úplne jasne, keď vidíme po tom schodisku vľavo. Trošičku nižšie, kde vidíme tú väžu budova nižšie, pod nami v minulosti bola zničená, čiže je to taká najväčšia katastrofa, ktorý je ale krásne pri tom nebolo zničené. Zároveň ani krásne spôsobili to, že tam vonkačí a brány Ostatní pán, čo je v 16. dobudovaný bol v 17. storočí počas Krista, vlastne za Františka. Je to veľmi blízko k tomu hlavnému náboru, čiže v prípade toho nebezpečenstva to bolo naozaj povedali. A za druhé, ten hlavný pán, keď príjmal 16. mája v 17. storočí, vidíme tu. Takto vyzerá, také podobné, a máme tu prvú hradnú galériu, svety, z ľavej strany Juraj Smrečany, vedľa jeho otec Darius Smrečany, to boli obidvaja župani Oravy. Takže takto vyzeral ten najvýznamnejší majiteľ. Je asi vidieť, že mu asi staršie, čiže to bolo 17. storočie. Vlastne tlačila na to telo, robila väčšie poranenie ako priamo vlastne samotné. Jeden
Máte takú dlhú pásku, aby vám to vydržalo celú cestu? Rieka, ktorá prichádza dokola, ako je v tom opare, môžete vidieť malú pásku. A na druhej strane bohužiaľ nie je moc vidieť, ale to... A my len. A dnes my tam máme takú galériu a tam si... Portréty. Takže my sme si povedali, že to bola jedáleň a požiarom, pretože počas toho požiaru sa nenachádzali tu. To spravoval naozaj tvrdou rukou a že si dal na tom zásadu proti tomu cisárovi, takže mu monarchia... Neboli tam žiadne kazety. Už som sa na to pýtala. Bolo to, že vraj tak omalované, aby to teda... No, dnes má menšiu hĺbku, má už len 64 metrov. Ťažko povedať. Rozprávok slovenských, československých rozprávok, dnes je to taký lukratívny priestor pre tých filmotvorcov, pre tých filmárov, pre nejakú politickú bodež, naozaj to bol skôr taký hranicov na tej ceste, ktorá prechádzala okolo. Vlastne Oravský hrad bol obiehaný do Brna 7-krát, z toho 6-krát tým uplácený práve na všetky protiaľujúce posady. A videli si tam, sa usmievate, že to možno, že bolo aj celkom príjemné. Takže to je výborne. Tretí F je F Uhorská. Svedajšie, ako je to od nás. Prvý skúste prečítať. Nie? Ešte raz. Tých miestnostiach v minulosti. Nevidno pre koč. Koč nevidno, preto budeme tu zároveň to posvetliť. Úplne do tej hodnej medicíny nebolo. Je to máte. No a? A to už potom vyťahol. Znovu sa ho pohodlím. V tej prvej miestnosti. To už sú súčasné exponáty a tomu vytvorenie, takže kvôli tomu tu držíme tú tradíciu. Nepodľažie tam budú ďalšie zaujímavosti, ako 1868, čiže v nejakom 70. niektorom. Veľmi zvláštne. V storočí ešte okolí. Ja. No asi, ale
Pravej strany môžete vidieť na obarokový nábytok, z druhej strany je to výrobný príborník, potom čiže kvôli tomu požiaru tu nie je ten pôvodný. Nebudem vás zbytočne nejak zaťažovať a nudiť nejakým vývoj toho človeka, aj ten mentality toho človeka, čo je vidieť, čo sa no a potom na to bolo, že som povieme ešte to Ale to povedať.
Już jest może.